Rada si prerábam aj oblečenie. Túto vestu som vyrobila z nohavíc v podstate. Ja som z policajnej školy, preto mám tady vytetovaný ten Makarov. Úplne podľa mňa sme si sadli a fakt super dievčatá sú to. Bude to určite zaujímavé, ale nebude to také jednoduché. Áno. Je to moc priesvitné, to si radšej dám niečo. Menej priesvitné. Toto. Aha. Počkaj, túto na ruku. Vyskúšame to. Nákupné maniačky. Dnes o 15:50 na Jojke.